Neplodnosť je medicínsky fakt, ale v niektorých prípadoch sa ukáže, že telo ešte neprestalo bojovať. Diagnóza neplodnosti nemusí znamenať, že cesta k dieťaťu je úplne uzavretá. Existujú dobre zdokumentované prípady, kedy ženy, ktoré prešli liečbou, alebo im bola daná veľmi nízka šanca, nakoniec otehotneli prirodzene. Koniec koncom. Aj my sme svedkami takýchto prípadov v našej ambulancii. Telo sa môže resetovať napríklad zmenou životného štýlu, hormonálnymi zmenami, prípadne liečbou. Niektoré diagnózy označované ako neplodnosť bývajú v skutočnosti zníženou plodnosťou, neúplnou neschopnosťou otehotnieť. Anatomické alebo hormonálne problémy môžu byť liečiteľné alebo čiastočne kompenzované, napríklad pri endometrióze, polycystických ovárií a podobne. A niekedy ide o náhody, ktoré však majú biologické vysvetlenie. Napríklad zlepšenie kvality ovulácie alebo zvýšenie receptivity maternice. Nechcem tým povedať, že každý prípad skončí happy endom. Ale niekedy sa vianočné svetlá plné nádeje zhodujú s tým, čo vidím v ambulancii.